Čaute, takže som tu nová na YouTube a teraz je tu informačka. Takže budem hovoriť dneska o tom, že čo budem natáčať, ako to budem natáčať, cez čo to budem natáčať, lebo niektorých to možno zaujíma a nechcem zase v komentároch vidieť, s čím natáčaš, ako to natáčaš a takéto proste. Možno budem robiť aj tutoriály, to ešte uvidíme. Ale to ešte fakt, že uvidíme. OK, späť k veci. Takže budem natáčať Minecraft, možno Simsku, ak si objednám ten notebook. Potom, ale fakt nepíšte potom do komentáru, že prečo si nenahrávala lolko. Hej, to nechcem vážne počúvať, teda čítať. Možno budem fakt len možno, není to 100% lolko. A potom ešte fakt Counter možno. Ale ne, to lolko, ja tomu hovorím lolko, hej. Takže ticho. Takže to lolko, Counter, možno fakt Counter a lolko fakt možno. A potom ešte Sims a Minecraft. Rozdelíme to do niekoľka šupličkov. Ja to tak nadávam. Takže v Minecrafte bude server. Na jeden server možno pôjdeme buď Skyblock alebo normálny server. Potom bude možno ešte potom bude aj Survival Games a nezaručujem, že nezomrem hneď v prvom diele, takže budeme potom od znova. Potom budem zo Simsky, si urobím nejaké dve postavičky, ženu a nejakú jej sestru. Radšej si urobím len jednu ženu. To je jednoduchšie. Tak, to je asi všetko o tých šupličkoch. Teraz tej informáčke celkovej. Tie videá nebudem často postupne vydávať. Budem to napríklad, že raz za týždeň, raz za 2 týždne, hej, tak prosím vás, nepíšte do komentárov, prečo si dlho nenatáčala videá a tak ďalej. Teraz som vám to hovorila a tak ďalej. Potom budem robiť aj nejaké tutoriály, takže uvidíme. Hejteri, po prípade copyright, po prípade takéto komenty ignorujem. Aj vy to môžete ignorovať, pokiaľ sa vám to nepáči. Takže uvidíme. Tak to je asi na dneska všetko. To bude všetko o informačke. Do popisku dám s kým budem natáčať, volať a tak ďalej. A ešte som zabudla k tomu natáčaniu. Budem možno natáčať aj Skype. Takže vyberiem si nejaký náhodný kontakt, on o tom nebude vedieť, takže bude halus. A potom mu pošlám link, nech si to kúde. A potom ma zabije. No, to je no. Takže zatiaľ sa majte a dúfam, že sa vám budem páčiť na tých videách, na Face. Páčiť len ako videá. Takže, keď vám bude niečo vadiť, koment a tak ďalej. Takže zatiaľ sa majte a zanechajte like, koment, poprípade odber. Tak sa majte a čaute.